aktivít. Nesedíme na mobile, ideme si zatancovať. Neohovárame na sociálnych sieťach. Nie sme naivní. Neotvárame škodlivé súbory po upozornení. Sme na internete slušní. Sme digitálne zvorilí. Kyberšikana je zlá. Neveríme všetkému, čo je na internete, radšej si to preveríme. Keď nevieme, na čo máme kliknúť, opýtame sa dospelého. Neberieme všetko vážne. Nie všetko je také, aké to vyzerá. Píšeme len pekné komentáre, ktoré potešia. Na kyberšikanu ani nepomyslíme. Správame sa k sebe kamarátsky. Píšeme len pozitívne správy. Falošné stránky sú zlé, nečítame ich. Neveríme všetkému na internete. Dávame si na to pozor. Nevypíname ochranu proti vírusu. Neodpisujeme tomu, koho nepoznáme. Píšeme si pekné veci, nie zlé. Nenavštevujeme neznáme stránky. Pošlíme si radšej obrázky avatara.